Čaute, dneska je video a dneska si ideme za... Dneska neviem ani, čo si mám zahrať. Preto sa len tak tu pozerám. A asi si idem zahrať túto, lebo akože to som nehrala a skúsim to si zahrať po dlhom roku. Tak, toto je Axine Heart. Povedz mi to ako keby... Nechoď tam, on tam vždy ide. To mi to úplne k ničomu. Tiež odbuchne. Prečo mám nápad? Vlastne to nejde ako keby. Ja už mám fakt cenu všetko, to už mám cenu. No normálne tam nejdem. A ty to tvoje tam... Čo mi sa ísť? Ja neviem, čo mám akože. Ja neviem nejako to mám akože spraviť. Znamená niekto. Skúsim niečo. Čo keby som furt do toho strieľala? Za túto reklamu to vyriešime. Ech, je to reklam fakticky. A bum. Nemusím nič robiť. O, tak to nové. Zabra. To hodíme na ňo. Na ňo nemám teraz. Ježo, ale niektoré sú rozkošné, ale niektoré. Proste toto hra neviem prečo. Ale mi celkom baví. Ja vám ukážem aj kvôli čomu. Zakliknite toto.